Je mi to ľúto. Aj mne. Nilan. Ako si to zvládla? Potlačila si to. Viem, že sa to nedá vrátiť späť. Ale stále mi to vrta v hlave. V base aj tu vždy to isté. Ako sa to dá? Vraví sa, že zabudnúť je požehnanie. Tiež si to myslíš? Je to zvláštne. Keď sa na teba pozriem, neviem, či si skutočný alebo nie. Znieš mi cudzo. Máš zastretý pohľad. Pretože v ňom